Čávenzi, milí priatelia, viete, toto som opäť ja, PS Gamer, dneska vidíme sa pri ďalšom vlogu. Ako ste si z názvu mohli všimnúť, jedná sa o technologický boom. Nebudeme si niečo dneska rozoberať, že čo vyšlo, blbosti, čo má výjsť vo svete elektroniky. Nie, dneska sa budeme baviť opäť raz a zas o PlayStatione. Tento vlog bude taký, dá sa povedať, že názorový a taký, čo sa mi až tak moc neľúbi, čo spravila firma Sony. Dobre, pohodlne sa ostate, dojde sa s pičičkou, pokiaľ zajdeme na to. Takže, najskôr začneme téma teda tým, čo sa stalo. Ja som v poslednej dobe čítaval veľa stránok s hrami ohľadom informácií, čo kedy vidia a tak ďalej, napríklad Sektoreska, Apigamer a hociaké iné portály. No, a došlo tam taký zaujímavý článok, že Xbox čakajú nejaké vylepšenia, proste, že to bude ako herný počítač alebo celkovo ako komp, že si to budete môcť upgradeovať. Tak som to nejako čítal, že jasné, budú sa dať nejaké veci vylepšiť. No a potom o pár dní neskôr bol ďalší článok, že Sony začal niečo hovoriť, že začne upgradeovať aj konzolu PlayStation 4. Na tom by nebolo nič zlé, keby to bolo niečo v tom zmysle, že nie, že vyjde nová celá konzola, ale že proste to budú iba nejaké vylepšenia, čo sa budú dať vymeniť. Už potom prešli nejaké dni, týždne a bolo tam už oficiálne potvrdené, bude nová konzola PlayStation 4. Kúkam na to, že what the fuck, že čo im šibe, však teraz táto konzola tu není pomaly ani 4 roky, možno ani tie 3 celé roky tu není a už chcú robiť novú konzolu. Je to z hľadiska, dá sa povedať, aj financií, ale aj obľúbenosti a celkovo tam hrajú rôzne faktory v tomto, že je to dosť taký, jak by som to povedal, je to dosť zlý krok zo strany Sony, pretože teraz proste tu konzola PlayStation 4 a veľa ľudí ju má, veľa ľudí ju obľúbuje a teraz zase si máme kupovať niečo nové. Ja osobne si to kupovať nebudem, to je blbosť a je to zbytočné si to kupovať. Vedú sa názory a vedie sa, že asi, že ako sa to bude volať, také najpravdepodobnejšie názvy sú PS4K, PS4,5 alebo že vraj PlayStation 4 Neo. Celú túto hovadinu vlastne začal Microsoft s tým, že proste jo, ty kokos, budeme vylepšovať Xbox a tak. Ja si myslím, že je to hovadina celkovo vylepšovať tie konzoly. Prečo to nebolo napríklad na PlayStation 3 alebo Xbox 360? Veď v tých dobách, keď boli tieto konzoly, aj vtedy sa dali upgradeovať počítače, takže to absolútne nechápem. Je to blbosť, podľa mňa majú nejaké straty na niečo, tak potrebujú dohnať peniaze, ale je to hovadina. Pretože už vedia približný dátum vydania. Začiatkom roka 2017 by malo vyjsť táto nová, veľmi superová PS4-ka, veď to je ozaj hovadina, je pre mňa ako pre PS-kara je to dosť taká blbosť a pre mňa je to nepriateľné zase platiť za niečo, čo bude akože lepšie. Samozrejme, ja som o tom čítal, budú tam nejaké tie zmeny, mal by tam byť výkonnejší procesor, čo sa týka aj zápisu, rámky a všetko tam ostane, aj rámka by mala byť lepšia, čo sa týka zápisu, myslím, že z nejakých 176 GB za sekundu, tuším, to bola rámka, by to malo zvládnuť nejakých 280, nie som si teraz istý, grafika by mala byť až 4K, ale to som ozaj z toho prekvapený a je to hovadina, pretože jak to môže byť 4K, keď dneska, čo sa týka, zoberieme si český a slovenský trh, veď moc ľudí 4K televízory alebo 4K obrazovky nemajú, veď to je hovadina, väčšina hráčov hráva vo Full HD hry, aj vývojári nedávajú hry do 4K, GTA 5 viem, že vyšla do 4K, ale to je blbosť, ozaj málo hier je teraz takých, že sú 4K, väčšinou sú to módy na tie hry, ale pomaly väčšina to nepoužíva, lebo nemá nikto zase taký moc úplne prepracovaný počítač herný, ktorý stojí 2 milióny euro, a nerobím si prečo nejaké 2 litry, nejakých 2000 euro, stojí nejaký kvalitný herný komp a že vám to všetko zoberie na 4K, to je hovadina. Preto si myslím, že to je aj dosť taký zlý krok zo strany Sony, že proste budú robiť novú konzolu a bude stáť $400, takže no nejaká taká je cenovka daná,
Takže možno sa to ešte aj zvýši, zniží, neviem, ale zatiaľ je určené na tých $400. Takže to bude predpokladám u nás ale 450 eur, lebo to tak vždycky býva. Že u nás by to ani menej nebolo, takže určite to bude u nás nejakých 400, 450 rátam. No ale to by bola hovadina, keby sme teraz všetci, čo máme PS4, to predávali, aby sme si kúpili novú 4K-čku. Lebo čo som čítal ďalej, tak tam bolo, že proste, že to už je iba na vývojároch, či tie hry budú dávať do 4K aj na konzoli a že aj tak všetky hry tam budú vo Full HD, tak potom na čo sa to robí, to je hovadina, akože nehovorím, napríklad taký Uncharted 4, jasné, tam keby bola 4K, to sa mi normálne oči rozplynú, by mi vybuchli a keby to bolo perfektné, ale musíme si zobrať do úvahy fakt, že nie každý bude môcť si to kúpiť, veď to je hovadina. Teraz keď sú tie PS4, ešte niektorí majú PS3, tak to je hovadina, aby sa to kupovalo zase. Keby to bol nejaký ten upgrade hardwareový, že po častiach, že niečo, že napríklad, že chcete lepší procesor, jasné, bude sa to dať vymeniť a kúpite si nový, jasné, nie je problém. A to by bolo lepšie riešenie než toto, lebo toto je absolútna strata času, aj to debilina a je to aj úplná blbosť, čo sa týka z hľadiska financí, teda že kupovať si novú a predávať túto, ktorá ešte nie je na zahodenie. Samozrejme, všetci pindajú PCčka, ide tak, ježišmaria, konzole, to je hovadina, a budú ťukať do tých klávesnici, ale veď každý hrá na tom, na čom sa mu chce, na čom sa mu najlepšie hrá. Ja som hrával aj na kompe, aj na Xbox 360, aj na PS3, teraz mám 4 a som spokojný, kom mám čisto iba na prácu. Jasné, každý nech si hrá na čom, čo chce, veď to je úplne jedno, je mi to uriti. Ale toto je dosť taký zlý krok zo strany Sony, pretože kupovať si zase niečo, čo bude mať akože lepšiu grafiku, je to úplná hovadina. Pretože mne stačí úplne pohodovo táto 4K a Full HD a niektoré hry, ktoré sú na to dávne, že sú 60 FPS, alebo že si to môžete nadstaviť, ako je napríklad taký Infamous, tak OK, alebo Uncharted je 60 FPS, The Last of Us, zdá sa mi, že aj Heavy Rain a Beyond Two Souls remasterovali do 60 FPS. Mne vo Full HD hry stačí hrávať. Mne, ja nepotrebujem vyššie rozlíšenie, mne Full HD úplne bez problémov stačí. Uncharted 4 tuším tiež má mať 60 FPS a Full HDčko, veď to je super. Mne to úplne stačí, ja nepotrebujem mať 4K, veď ja nemám na tom telku, ja nemám na tom monitor. Keby som si len teraz kúkol, že koľko to stojí, tak ma asi aj prevrátiť z tejto stoličky. Veď keby som si mal kupovať ešte to a aj dajme tomu monitor aspoň, alebo nedaj Bože telku 4K, veď to sú také peniaze. Takže hlavne z tohto hľadiska je to také dosť nahovno, poviem vám to normálne otvorené po slovensku, je to nahovno z tohto hľadiska, že proste bude to stať zase nejaké peniaze a načo? Načo keď tu je PS4, ktorá dostatočne slúži, je to dobrá konzola, veľa ľudí si ju vychvaľuje, tak tiež si ju vychvaľujem aj ja, lebo je to dobrá vec, je to dobrá konzola, aj keď mi sem tam tá trojka chýba kvôli niektorým hrám, ale dobre, v pohode, ja som so štvorkou spokojný, tak to bude, tak to aj ostane a nie, je to proste hovadina, aby sme si museli kúpať ďalšiu konzolu, že 4K. A veď na čo? Veď to je hovadina. Radšej keby sa sústredili na nejaké vylepšenie k tej konzole. Nič. Nie. Robia toto, čo je úplná hovadina a podľa mňa na tom budú ešte aj prerábať, lebo to je absolútny nezmysel. Je to nezmysel opäčia sa po Xboxe trapnom, ktorý proste jasné, áno, lebo my chceme mať oné, aby sme si mohli upgradeovať, ale na čo, veď to je hovadina, veď to je hovadina, konzola má byť na to, že tam je stanovené a hraj si koľko chceš, nainštaluješ, ideš, neriešiš, nie jak kom, že po určitom čase si musíš meniť komponenty, takže toto je dosť veľká nevýhoda a neľúbi sa mi to, nie som s tým stotožnený a neľúbi sa mi to, takže presuniem trošičku minusové body, lebo absolútne sa s týmto nestotožňujem a je to dosť veľká chujovina. Ale na všetkom tomto negatívnom je aj nejaké pozitívum, pretože tento rok nás čaká ešte ďalšia vec, ktorá od Sony vyjde a už to bude lepšia vec, ktorú má v pláne si zohnať. Uvidím, či sa mi to podarí. Jedná sa, určite ste uvideli na miniatúre, jedná sa o Sony Virtual Reality, teda virtuálne okuliare pre PlayStation 4. Bude podporovaná vo Full HD, takže ja si myslím, že aj to je dostačujúce. Ja neviem, na čo by bola virtuálna realita 4K. Akože, keby mal byť nejaký film 4K, jasné, to je iné, ale aj možno na niektoré hry, OK, beriem, ale aby sa kvôli tomu robila konzola, bude stať tý kokos toľko, že sa môžem z toho zosrať a aby si zase hráči kupovali voľačo iné, tak to stop, nie, nechcem, ďakujem, dovidenia. Je to na hovno krok, musím povedať, že je to nedomyslené, je to absolútna chujovina. A
Nelúbi sa mi to, ja som aj s tým zložený, pretože ja si myslím, že to bude len prerábať, že to nebude moc dobre. Ale dobre, takže teda pokračujeme ďalej. No a Virtual Reality pre PlayStation 4. Nejaká tá stanovená cenovka by mala byť tiež tých 400 eur. Až, no, tak bol, ako by to malo stáť tých 420 miliónov dolárov, nejako tak. A u nás sú predobjednávky zatiaľ a hovorí sa, že by to malo stať 400 eur. Virtual Reality celkovo tento rok má víc viacej, Oculus Rift, Samsung ku Galaxy S7 dáva Virtual Reality, takisto tie brýle, takže to je ďalšia vec. Ide to už trošičku dopredu, čítal som o tých virtuálnych realitách, že proste nemalo by to byť iba na tú zábavu a tak, malo by to byť na viacero veci. A tá PlayStationová by mala byť hlavne k tomu, teda akože na tie hry. Na to sa veľmi teším, to by som si chcel zohnať. Vypadá to zaujímavo, boli tam aj nejaké hry písané, ktoré by sa na tom dali hrať, nejaké strieľačky, závody. A bol tam Playroom na tom. A potom chystaný Until Dawn Rush of Blood, ktorý tento rok má výjsť. Takže toto si myslím, že to je taká pozitívna vec a je to dobrá vec, pretože tá virtuálna realita a proste celkovo tieto technológie napredujú stále vyššie a vyššie, takže dopredu a je to dobré a na toto sa osobne teším. A to by som si bol ochotný kúpiť, lebo to je ozaj dobrá vec, ale že by som si kúpoval novú konzolu a tak to ozaj, to by som nespravil ani za svet, lebo je to blbosť. No, a trošku som aj zistil, že čo by tá virtuálna realita mala obsahovať, mala by to obsahovať takú krabičku, typujem, že by to malo byť veľké asi jak obal od hry, možno o niečo širší, možno takto, proste taký štvorček, až obdĺžniček. No, za chvíľu som kradol duty, nevadí. A malo by to byť ako tak, že napojené do konzoly, ono to neviem, či nie je cez Bluetooth a potom ešte nabájane do toho, kým nech je vidno, ako nech je vidieť obraz, jasné, obraz, sorry, zavol som to slovíčko, vypadlo mi sa lavičky. Takže to je taká dobrá vec, to sa mi ľúbi a to ozaj to musím povedať, že to je dobrá vec. Nejaký ten predpokladaný dátum vydaja do predaja už aj na slovenskom trhu je, tuším, že 30. októbra. Proste október, to máme za chvíľočku, takže za pol roka. No ani nie za pol roka. No máme, za chvíľu to dojde, ani nevieme kedy. Takže to by som si zohnal, to by som si určite zohnal, lebo to je veľmi dobrá vec, to sa mi páči, veľmi sa mi to páči táto virtuálna realita. A čo sa týka toho nového plejáku, tak s tým som absolútne neistotožnený. Ozaj, budú tam nejaké tie hardwareové, akože ten procesor, že bude lepší aj rámka a takéto veci, ale aby som si kvôli tomu mal kúpať novú. Môj názor je ozaj taký, že je to blbosť a podľa mňa budú na tom ešte prerábať, pretože hráči nebudú s tým spokojní, že za to bude ozaj, že na to budú nadávať. Ne, boha to stačí Full HD 60 fps, nech si každý hovorí, čo chce, nech toto video nájde aj PCčkár a budeme presvedčať o opaku, že konzola PS4 nedá 60 fps, to nie je pravda, asi ten dotyčný to v ruke nikdy nedržal. Ja sa nebudem mal s nikým hádať, lebo viem, čo viem, takže fakt, keď mi neveríš, víc do prdele. Ozaj je to z hľadiska pre mňa, ale aj tých rôznych faktorov je to taká vec, že je to ozaj blbosť a toto si my hráči nezaslúžime. Takže tak, virtuálne reality sa teším, to bude podľa mňa dobrá vec, ale táto PS4 nová, to sa mi absolútne neľúbi. Sice, že vyšli nejaké obrázky, nejaké koncepty, že ak by to asi mohlo vypadať, keď tak si čeknite, dajte si do Google normálne PS4, 4K, sú tam nejaké koncepty, aj na IGN som videl nejaké, takže mali by ste to nájsť na nete. Ozaj je to vec, čo neviem, je to pre mňa blbosť a to nie som s tým spokojný a ani stotožnený a bude to ešte podľa mňa dosť náhodná vec. Dobre, ja sa s vami ľúčim, díky, že ste si pozreli dnešný vlog, dúfam, že som vám to teda povedal normálne. Ak máte akokoľvek otázku na toto, napíšte do komentára, ja sa vám to budem snažiť vysvetliť. Lebo akože pre niektorých možno jo, že ty koko 4K má 4K telku doma, 8K telku, ty koko 32K telku a že jasne to bude po prdeli. Ale pre mňa je to zbytočná vec a čo mám aj kamarátov, tak podľa mňa aj oni by boli proti tomu, že predávať terajšiu PS4, ktorá vôbec ešte není pochovaná ani nič, tak aby som si kvôli tomu kúpil 4K, veď to je ochladné.
Dobre, ešte raz díky, že ste si to čekli. Vidíme sa na budúce, ak sa vám páči, môžem to ohodnotiť. Ak budete mať nejakú otázku ohľadom tejto témy, napíšte mi do komentára a môžeme sa o tom porozprávať. Dobre, ja sa vám ľúčim, díky, že ste si to kúkli a čau.